Čau, já jsem Jakub, hraju na bubny a to je všechno, co bych vám chtěl říct. Ja som Michaela, hrám na saxofón, rada improvizujem, rada skladám, rada hrám v tejto kapele, pre ktorú sa snažím tiež písať. Čaute, ja som Štefan a hrám na gitaru a taktiež skladám pre túto kapelu, ale aj pre iné kapely. Všetci traja sme študentmi českých škôl, ktoré sú zamerané na jazzovú interpretáciu. Čo bol taký hlavný náš prienik, kedy sme sa stretli. Zistili sme, že sa každému páči, čo robí ten druhý. Takže ja s Miškou som sa stretol v Banskej Bystrici cez nejaké spriaznené kapely a spriaznených hudobníkov a v skúšobni vlastne, kde sme, vlastne naše prvé stretnutie bolo, že sme sedeli 5 muzikanti a hrali sme už improvizovanú hudbu a vlastne vtedy som si povedal asi, že si Miškou možno viem predstaviť aj nejaké iné fungovanie v kapele. Tak sme založili trio a to sa tak menilo. Bubeníci sa menili a potom sme vlastne obidvaja nastúpili do škôl, do Čiech a tam sme vlastne spoznali Jakuba v Prahe na pražskej scéne hudobnej. A takto vznikol KIN. Vlastne KIN je voľné pokračovanie Saturmy, keďže vlastne my s Miškou sme ostali a vymenil sa bubeník a niektoré tie skladby, kompozície ostali s nami živé doteraz, takže je to také voľné pokračovanie, len názov sa zmenil. To pojítko s jazzom sú tie naše katedry, z ktorých pochádzame. Ale myslím, že čím ďalej spolu hráme a čím ďalej spolu nejako tvoríme, tak zisťujeme, že je veľa iných nejakých zdrojov inšpiračných, ktoré nás posúvajú v tom celom, čo vytvárame.
jeden z nich je jazz. Ale také najväčšie asi pojitko je pravdepodobne teda improvizácia v takom väčšom v globále. Máme radi, ak teda hovoríme o nejakej konkrétnej scéne newyorskej, downtownovej, tak určite sme to všetci, alebo minimálne hovorím za seba, že som to nejak počúval a vstrebával a určite som sa to snažil aj napodobniť a potom to nenapodobňovať. Ale že by sme si povedali, že teraz sa venujeme improvizácii za zameraním na nejaké jedno hnutie, že je to proste free jazz, alebo je to voľná improvizácia, kde nemôže zaznieť melódia. Každé tie hnutia sú v nejakom ponímaní veľmi striktné, alebo že či to je len noise, tak takisto to môže byť veľmi fašistické, ako aj nejaké jazzové idiómy, takže snažíme sa nehovoriť si, že čo to je, snažíme sa prinášať skladby na skúšky a hrať sa. Takže že by sme to nejak pomenovali, tak to asi nie. Ja si myslím, že tá scéna tu nejaká je a to vidno tu aj na plagáte za nami, že tá scéna je dosť svieža a veľmi, veľmi farebná. Takže ja si myslím, že priestorov, kde sa dá hrať, je viac než dosť. Takže myslím si, že sťažovať sa nemôžeme. Tak je to napomedzi pre nejakých úplných voľných improvizátorov to je možno na jazzle a pre jazzmenov je to pre striktných jazzmenov je to možno málo jazzové alebo vôbec nejazzové, alebo si myslia, že to robíme kvôli tomu, že nevieme zahrať jazzový štandard poriadne ako sa má, tak sa vyberáme nejakými takýmito cestičkami, čo je možno aj pravda, ale možno nie. Album nám vyšiel ešte pod Saturmou, ale o pár dní budeme v štúdiu v Kodani a to má byť chystané EPčko, takže niečo menšie, ale o rok na jar budeme zase v štúdiu a budeme nahrávať album. Ale myslím, že už máme asi približne nejaké
koncepty, že k čomu by sme sa chceli viac priblížiť a k čomu až tak už úplne nie. Tak je to určite iné asi ako že improvizovať nejaký jeden koncert pred ľuďmi a inak sa tá atmosféra vyvoláva v štúdiu, ale tým, že tá hudba je, to by som asi možno iba trošku objasnila, že je to akože tak na polovicu možno improvizácia, na polovicu aj kompozície. A teraz sme v štádiu, kedy sa snažíme vlastne písať a premýšľať o tom vlastne, ako môže vyzerať napríklad jedna pieseň na albume. Či vlastne skombinovať ten prístup kompozície a improvizácie. Takže je to niečo, čím sa zaoberáme. No. Ale myslím si, že ten album chceme nahrať, takže to je možné to nahrať na jeden album.